Takže čau, vítam ťa na kanáli AmiGames 1.1. Dneska si ukážeme, ako byť najbohatší na serveri a ako to ukázať ostatným. Poďme na to! Tak ako prvé, ak ste na serveri Terapie alebo Dreamland, môžete rybáriť ako tento týpek predo mnou a postaviť si takýto totem pre väčšiu šancu na dobrú rybu. Potom to už len predávajte a získajte serverové peniaze, za ktoré si už môžete kúpiť veci, ktorými by ste chceli flexiť, alebo by ste ich chceli ako materialistický majetok na serveri. Ďakšie zohnateľných blokov, ktoré sú zároveň moderné a pekné, ako je kvarc, alebo jeho dve skrášlené varianty, či netherite. Toto sú najmodernejšie bloky, ktoré môžete nájsť v Minecrafte, ale ak máte nejaké vlastné, čo vás napadajú, kľudne si ich tam dajte, ale týmito za mňa môžete poflexiť najviac. Myslím, že môžeme ísť na tretiu radu, tak poďme na ňu! Tak, ako som už povedala, toto je tretia rada a to predtým bola druhá, ak ste pochopili. Takže, tretia rada, postavte si serverový shop, je to na väčšine serverov a je to veľmi dobré. Napríklad Diamond. Stačí si ho len obostavať a spraviť na ňo warp. Všetko si ukážeme. Keď ich sem dám, budú tu na predaj. Ale keďže ja ich predávať nechcem a je to len na ukážku, tu už na predaj nie sú. Samozrejme si to pekne postavte a potom vytvoriť. Takže, ako si vytvoriť warp? Jednoducho. Idete do chatu, napíšete lomeno warp, create, a potom už len ho nazveme. Ja by som ho nazvala Shopik AmiGames 1.1. Ale samozrejme neviem, či tam nie sú nejaké obmedzenia na písmena. A keď si chcete vytvoriť takúto čestku, musíte sa pozerať na čestku a držať item, čo chcete predať v ruke. Možno nejaké šardy alebo rôzne moldované veci, diamanty, iron a tak. A napíšete len lomeno QS, create a dáte tu už scénu. Napríklad, ako ja dávam diamanty 10,99. Takto. A len to napíšete a ono to už vytvorí. Takže ja si myslím, že môžeme ísť na poslednú radu. Táto je skôr k tomu, ako to ukázať. Napíšeme do chatu free dia na lomeno TPA feeling. Čo je môj nick? Keby náhodou niekto nevedel, lebo začínal. A tak toto skúsim raz napísať. Väčšinou sa ti ľudia ozvú, keď napíšeš 2-3 razy. Ale mne sa teraz veľmi nechce písať, lebo je noc, ale skúsime to. No schválne. Portol sa týpeček. Tak, čau. Ja ti tu dám diamanty. Tak. Nemáš zač. A čo mi je Stone Sword, kámo? Dobre, tento týpeček vyzerá a ja si myslím, že sa už môžeme rozlúčiť. Ak sa vám toto videjko páčilo, tak určite dajte like, budem rada za odber, veľmi to podporí moju tvorbu a ja sa s vami lúčim. Čau, AmiGamesačky!